princípe, prečo by ten psík mal pracovať pre nejaké jedlo, keď dostane za pár hodín zadarmo do misky? Áno. Lebo ľudia si berú dovolenku, keď si kúpia psa, že proste si šupnú 2 týždne dovolenku, ľudí nevie, kde mám pes chodiť. Naľavo má chodiť. Naľavo má pes chodiť. Ak sa dvihne a ide jesť, chytíš ho, vrátiš ho, sadni, čakaj. Čaute z Chlpatého podcastu. Dnes sa budeme rozprávať s Martinom Lehockým, profesionálnym trénerom psov a kinologom. Martin, vítaj v našom Chlpatom štúdiu. Ďakujem. Sme radi, že si prišiel k nám. Dnes máme veľmi zaujímavú tému s tebou a budeme sa rozprávať o trénovaní psov, o tom, ako ty zvládaš či už malých jazečikov, ale aj veľkých agresívnych pitbullov a možno rottweilerov a možno som im aj trošku ukrivdil teraz, možno ty mi povieš, že aké plemená sú viac agresívne, aké sú menej. Ale to všetko samozrejme v tomto rozhovore. Na úvod ale sa ťa chcem opýtať, že ty si že profesionálny tréner, kinológ. Pamätáš si ten moment, keď si povedal, že OK, že tak toto je to, čo budem robiť celý život, a ja som v jednom rozhovore s tebou alebo v takom podcaste počul, že ty si to začal, že od 11 rokov toto riešiť. Tak ako sa 11-ročný chlapec dostane k tomu, že chce byť profesionálny kinológ? Vieš čo, no začalo to tak, že som sa narodil do rodiny s 5 pudlami, takže mali sme stredných pudlíkov, páčilo sa mi to. Ale v podstate, keď som začal chodiť už po dvoch a nejako artikulovať, tak som si uviazal na vodítko plišáka a s tým som chodil po dvore, toho som cvičil. Okay. Keď mama videla, že nejak ma to baví, tak ma zobrala pozerať na prvý cvičák. To bolo, ja neviem, mohol som mať nejakých 9 rokov asi. A spoza plota som sa pozeral, že ako tam cvičia. No a bol tam majiteľ a ja som sa ho opýtal, že chcem cvičiť aj ja psi, že kedy môžem prísť. A on, že keď budeš viesť prísť bez mami, tak sa môžeš prísť učiť. Tak som mal 11 rokov, mama, že môžeš ísť. Sadol som na bicykel a išiel som a tam to celé začalo. Takže autička si vymenil za cvičenie psov. Tak. Dobre, ty už si v tých 11 rokoch, že už cvičil tých psov reálne? 11 rokoch ako to robiť? Došiel taký štart, že prvá kniha, prvé učenie, v podstate chodil som na ten cvičák a oni ma učili, ako to celé robiť, ale za to v podstate ja som im nosil kofolu, to nazvime, hej. Zbieral som hovienka po psoch, upratoval som po nich, kosil som a za to ma učili ako na to. Takže keď som nebol v škole, alebo aj som mal byť niekedy v škole, tak som proste sadol na bicykel a valil som na cvičák a tam som bol do tmy. No, to je veľmi zaujímavé, lebo v tých 11 rokoch ja som napríklad lozil po stromoch, hral sa na skovávačku s kamarátmi a vôbec som neriešil takéto, že životné nejaké vízie a ciele. Ako reagovalo tvoje okolie, keď si v 11 rokoch takéto niečo začal robiť? Tak tí spolužiaci na tej základke nie úplne dobre. Málo kto tomu prišiel nejako na chuť. Boli určite nejakí kamaráti, čo ma v tom podporili. Ale väčšina nevedela, čo ide vtedy robiť a bolo to pre nich viacej smiešné ako nejaké poučenie, že niekto vie, čo chce ísť robiť. Takže ja som si šiel stále bez hlavo svoj a nepozeral som sa moc na to, čo si ostatní myslia. My sme sa s kolegom, keď sme sa išli na tento podcast, tak sme sa rozprávali, že keď takto niečo človek robí, že tak to musí byť, že v úvodzovkách, že úplne že prepnutý psíčka, sme to povedali. Vnímaš sa tak, že to tak je? Áno, vnímam. Proste idem spať, vidím psa, zobudím sa, vidím psa, celý deň som s nimi, proste prispôsobujem tomu, učí auto, bývanie, prácu, čas, všetko. Takže hej, no, je to taká choroba, no. Točí okolo toho. Tak. Nie je to už také, že už si niekedy presítený, že máš chuť na všetko sa vykašľať a ísť do úplne nejakého segmentu, že iného, lebo niekedy to v ľuďoch tak príde, že neviem, že vyhoria, alebo že si povedia, že už ma to po tých rokoch nebaví, že idem do iného segmentu. Vieš čo, presítiť sa mi toho ešte nepodarilo. Mávam také, že že na mňa toho veľa, nebýva to úplne, že psami, možno skôr celkovo ľuďmi, psami, všetkým tým okolo tej práce. Tak sa zoberiem rodinu a idem proste na chatu. Tiež zoberiem aj psy, ale to už sú moje, to už vedia, čo majú robiť na autopilota viac menej. Takže tak si upracem myšlienky a vrátim sa. Ale že by som niekedy vyhorel z tej práce, to sa mi ešte nepodarilo. Čo ťa teda fascinuje na tých psoch tak najviac? Každý poznáme psov, každý ich vidíme, hladkáme ich a podobne. Čo ťa na tom tak viac fascinuje? Že čo je to práve, že si povedal, že wow, že tak toto chcem robiť celý život? Vieš čo? Čo ma tak fascinuje na psoch je, ako je každý úplne iný. Proste ako premýšľajú, či už sa bavíme o hre, o kontakte s ľuďmi, s inými psami, o tom, ako sú múdri, niektorí proste ako premýšľajú, že sa dá oklamať systém. Lebo sú aj takí psi, ktorí už majú toľko mozgových buniek, že ti proste odomknú, zamknuté dvere otvoria a idú niekam sa prejsť. Úplne, že proste ako tie psi premýšľajú. Sú aj hlúpe psi? Sú psi, ktorí nie sú úplne
vyšľachtení na to, aby nejako veľmi rozmýšľali. Hlúpe by som ich nenazval, lebo vedia sa najesť, vedia sa vyvenčiť. Ale sú psi, ktorí nie sú úplne tako mentálne zdatní. No. To sú aké napríklad plemená? No nebudem to konkretizovať, Nie? lebo určite sa nájde skupina ľudí, ktorí ich chová. ale sú psíky, ktorí napríklad sú pracovné, to znamená, že majú tú mentálnu vybavenosť na to, aby pracovali. Hej, či už to je pre ľudí, alebo ja neviem, dajme border collie, ktoré je ovčiarske plemeno, dokáže to zahnať proste ovce, dokáže to premýšľať, aby si to nadbehlo, aby zahnulo tie ovečky. A potom sú plemená, ktoré sú spoločenské, už sa podstupom času chovajú na exteriér, na výzor, nie na prácu a na nejakú mentalitu. A tam to vidíš, že ty učíš toho psíka proste sa venčiť a učíš ho to 3 mesiace a ty mu povieš, že ideme von s postorom v rukách na ťa sa pozerá, že čo sa deje. Hej, takže to sú tie plemená. Takže... A platí, že čím menší psík, taký kabelkový, tak tým, že úvodzok že hlúpejší, ale to neplatí. Vôbec. Ono to ani nie je úplne obsový ako o majiteľoch, že proste majiteľia, keď si kúpia psa a začnú sa mu venovať, tak si myslím, že akékoľvek plemeno sa dokáže veľmi veľa vecí naučiť. Tie malé psy sú psy, ktoré vedia premýšľať, ale ľudia im viacej odpustia, pretože sú malí. Že proste kúpil som si malého psa a proste suseda z 9. 90-ročná necháva Yorkshire napadať ľudí, lebo je malý, hej. Ale keď má nemeckého ovčiaka alebo rottweilera, tak asi mu to zakáže a bude to riešiť. Ale proste ľudia sú iba viacej tolerantní, pretože majú malého psa. Dostaneme sa určite ešte k tej agresii a podobne, ale poďme k tej samotnej výchove. Čo je podľa teba najväčší nezmysel, ktorý ľudia robia hneď potom, ako si kúpia šteniatko domov? Hneď ako si ho kúpia domov, čo je najväčší nezmysel? Nasypú mu plnú misku jedla a dajú si ho do postele. To je asi najhoršie. Lebo ty by si mal v podstate, keď si donesieš psa, mu nastaviť nejaké hranice. Mal by papať na pridelené jedlo, to znamená, že v určité časy, hej, šteniatka 3-4 krát denne, ak to nezjedno nejakých 10, 15, možno 20 minút tu zoberieš, aby sa ten žravý reflex vytvoril, lebo keď to tam má nasypané celý deň, to je proste nezmysel. A to isté, už sa pozrieme trošku možno aj naspäť, že keď si dakedy proste vlk, pes niečo ulovili a nezjedli to, tak buď to zdvihlo a odišlo, alebo to zjedol niekto iný, ale proste neležalo to tam celý deň bez dotyku, hej. Takže ty vlastne, keď dáš psovi jedlo plnú misku a on sa naje do sytosti a ty mu dosypeš a naučíš, že stále to tam bude čakať, to je proste zlé. Ten žravý reflex sa takto vytvára. Ďalšia vec je tá posteľ. Ja berem, že si ľudia kúpia šteniatko, majú ho radi, ale radšej pôjdem ja za ním do pelechu, ako on za mnou na posteľ. Čiže pes by nemal ísť nikdy do postele? Je to vec názoru. Ja nie som úplne zástanca toho dať si psa do postele. Za jednak, podľa mňa každému sa niekedy pes vyvalal v niečom, čo úplne bolo voňavé. Áno. A ďalšia vec je možno, že nejaký vzťah. Ten pes má mať proste dané pravidlá, že kam sa chodí, kam sa nechodí. Má mať svoje miesto. Posteľ je moja vec, moje miesto, kam by som ja chcel ísť. A ak si chcem sa naučiť chodiť do postele, však ja proti tomu zásade nič nemám, keď to ľudia chcú, nech to spravia. Ale nech ten psík tam chodí na povolenie. To znamená, dojde k posteli, pozrie sa na teba, áno, môžeš. Nemal by tam chodiť samovolne, lebo v podstate už nemáte, že môj a tvoj priestor a nejaké hranice. Už to je proste o tom, že on sa rozhodol, on ide na gauč, on ide na posteľ a už potom kuchynská linka a jedálenský stôl budú veľmi ľahko prístupné veci. Aký máš názor napríklad na klietku, pretože teraz je tiež také dva tábory ľudí sú, že niekto, že klietkuje, teda dáva toho psíka do klietky. To som ja. To si ty. A potom sú takí ľudia, ktorí hovoria, že to je že týranie toho psíka, že on tam je teraz že sám, že sa tam musí určite báť a že má málo priestoru. Tak aký máš ty názor presne na tie klietky a že mali by to ľudia, ako si prinesú šteniatko, robiť? Takto. Tá klietka sama o sebe je veľmi dobrá vec. Ľudia, ktorí hovoria, že to je zlá vec a týranie, iba do toho psa nevedia naučiť. Lebo v podstate, keď ty dáš psovi klietku a vysvetlíš mu, že toto je proste tvoja zóna, tvoj safe place, tu nás si oddychneš, tu nás budeš spať, ja keď pôjdem do roboty, aby si mi už nezničil, tu ma počkáš, tak on si tú klietku obľúbi a on tam bude chodiť rád, hej. Tá klietka je na to, že ty keď si kúpiš šteniatko a než ti vyrastie do nejakého veku roka a pol, hej, že už má nejakú mentálnu vybavenosť na to si uvedomiť veci, tak ty zamedzíš tomu, aby sa vytvorili zlozvyky. Trhanie, štekanie pri dverách, močenie kadetade, obkupovanie postele a gauča, hej. Lebo v podstate ty tomu psíkovi to všetko zamedzíš a on nezistí, že sa to dá.
to je ako teba by nenapadlo sa v obchode hádzať o zem, že chceš kinderko, ale dieťa to napadne a takisto dospelého psa už toľko nenapadne obhrísť gauč napríklad, hej. Takže tá klietka je dobrá, len musíš sa naučiť ten správny systém ako na to. Ideálne je to proste cez jedlo, hej. Postavím klietku proste do priestoru, ukážem psovi, že tam je. Ideálne tú klietku, väčšina ľudí kupujete skladacie, prehodiť cez ňu deku, aby vlastne on tam mal kľud, jak taká búda, hej, a máš vlastne len prednú stranu holu. Postavíš to do bytu, nech sa on na to pozrie, čo to je, hádžeš tam proste palmosky, aby si tam psík to obľúbil, začneš ho tam postupne krmiť, hej, dáš mu tam misku s jedlom a vlastne ako z papa, vlastne dáš mu tam už s určitým povelom napríklad miesto, dám mu tam misku s jedlom, zavriem ho, on sa naje a predĺžuješ napríklad ten čas, hej. Psa púšťaš vždy, iba keď je ticho. Nikdy nie keď šteká, lebo ako náhle on šteká, ty ho sa pustíš. naučí, že keď budem štekať, tak on si ťa privolal štekaním a ja mu budeš štekať nepretržiteľne, aby si ma pustil. Takže on sa dostane von len tichom. Je iné, keď tam máš psíka napríklad v noci, že tam spí a jemu treba ísť na vecku a vypýta sa. OK, ale to je úplne iný hlas, hej, to je úplne iný štekot alebo pýtanie sa. Kňučanie možno Tak, trošku. presne, ale v podstate ty naučíš toho psa, že to je tvoja oddychová zóna a púšťam ťa ja, kedy chcem ja a potom nemáš problém s separačnou úzkosťou, že ti To pes sa chcel niečo... opýtať, či separačná úzkosť je spojená práve s tým, že ten pes sa naučí, že toto je Áno, môj tá priestor. separačná úzkosť je presne o tom, že ľudia nedajú tým psíkom hranice, že žiadne. Spia s nimi v posteli, pozerajú s nimi telku na gauči, to vidíš, presne si to môžeš predstaviť, že pes si lahol pod gauč a majiteľ sa zdvihol, zobral si ho, takto si ho chytil a pozerá s ním telku. On mu to buduje. Nenarodil sa pes so separačnou úzkosťou, buduje to majiteľ. To teraz veľa majiteľov psov, keď toto budú pozerať, tak sa v tom asi nájdu, že veľa tých domových psov je presne na takéto účely, veľa škodí. Že si ho nemôžu ani pomojkať toho psa. Môžu, ale všetko by malo byť s nejakou mierou. Proste či piješ kolu, mojkáš psa, všetko má byť s mierou. Ak ten psík dokáže byť bez teba sám, bez problémov a ty vidíš na ňom, že není proste na tebe, ja to volám, že magnetka, že budeš aj na tebo chodiť ako magnetka, tak to mojkanie je v pohode. Ale ak máš psa so separačkou, ktorý nevie byť bez teba, non-stop proste takto na teba pozerá, niečo robíš zle. Mal by si to trošku obmedziť. Ale to sa bavíme o tom, že lebo to šteniatko je asi trošku iné ako už dospelý pes, nie? Lebo to šteniatko predsa je asi viac naviazané na toho majiteľa. To štenia ešte v zásade je dieťa, tak to poviem. Čiže, ale tá výchova a to, že vlastne je pravdou to, že psa si človek pokazí už počas tých prvých mesiacov, toto platí, že to, čo ho naučím počas prvých, neviem, 5-6 mesiacov, tak už veľmi ťažko budem v budúcnosti opravovať. Veľmi ťažko nie, ale problém je, že ty mu ukážeš, ako má vyzerať tvoj bežný život. Že ty mu to ukážeš. A keď je tvoj bežný život, že budeš s ním 24/7, lebo ľudia si berú dovolenku, keď si kúpia psa, že proste si šupnú 2 týždne dovolenku. OK, nie je zle byť s ním prvé dni doma, ale nebavíme sa o týždňoch, hej. Hoci aký pes sa dá vycvičiť, je jedno koľko má rokov, aký je starý, je len o tom, že ako má pevne zakorenené tie zlozvyky, aký spôsob nastavíš komunikácie s ním, lebo to nie je o cvičení, to je proste o komunikácii. Tom proste ten pes musí rozumieť tej reči, ktorú si dá, lebo darmo budeš dávať psovi, ktorý není žravý palmosky pred nos, a že urob toto a toto, vieš, on si povie. Ale vyťahneš loptu napríklad, on že wow, lopta, že to je niečo, za čo chcem robiť. Takže správna komunikácia, proste ukázať mu, čo sa môže, čo sa nemôže, ľahko sa dá vycvičiť hociaký pes. A to je ďalšia otázka, že vlastne veľa ľudí rieši tie odmeny a tresty v zásade, že dnes už je možno taká tá situácia na tom, u tých gaučových psíkov, že presne ich takto, že mojkáme, máme ich radi strašne a že veľmi často, veľmi málo už používame nejakým spôsobom tie tresty. Tak ako zakomponovať to, že vlastne nastaviť tie hranice, že tak toto si už prehnala, alebo že toto je fajn, že ako to v realite vyzerá? No, si otvoril dobrú tému, lebo tresty, odmeny a v podstate predstav si také 3 tábory. Je negatívny výcvik, kde prevyšujú proste tresty, málo sa tie psi odmieniajú, mojkajú, proste málo tam je toho. Potom máš taký ten zlatý stred, kde máš trest a odmenu proste vyrovnanú a potom máš čisto pozitívny výcvik, to nazvime, že ľudia netrestajú, iba opakujú. Za mňa je tá zlatá stredná cesta najlepšia, to funguje na takých 90% psov, že máš aj trest, aj odmenu. Ty už v podstate ako šteniatko ho začneš učiť také jednoduché veci. Napríklad ako je, položí misku na zem, čaká. Ak sa dvihne a ide jesť, chytíš ho, vrátiš ho, sadni, čakaj. Môžeš, hej. Už to si ho potrestal, že si ho vrátil. Takisto cez dvere von, hej. Proste väčšina ťahačov psov, že ťahajú, to začne tým, že vyletia prvý oni.
Ty keď posadíš psa pri dverách, otvoríš si dvere, on čaká na tvoje povolenie, že vyjdete von, tak už si ty riadil tú prechádzku od prvého momentu, ako ste vyšli von. Takže ty už týmto buduješ u psa toto, hej, a to dokáže učiť malinké šteniatko, hej. Zoberieš si štenia, dáš mu prvé dni na to, aby sa nejako zorientoval, že ste noví ľudia, je to jeho nový priestor, zoznámi sa vlastne s nejakými ľuďmi v domácnosti, možno psíkmi, a začneš mu ukazovať, ako to má vyzerať. Takže ten trest je úplne vhodný, lebo aj psi sa navzájom trestajú. Všetci to vidíme. A nie je to aj takým spôsobom, ako je zaužívané, že roky by som povedal, že keď sa psík vycíka, že tak mu tam obchám čumák. Toto neberieme ako trest. To sa ani nemá robiť. Okay. Lebo to šteniatko, keď príde, ono nevie, kde má cikať. Ty ho nemôžeš trestať za niečo, čo nevie. Ty ho môžeš trestať za niečo, čo urobil a vie, že to je zlé. To znamená, že tvoja úloha je proste naučiť psíka pozitívne, čisto pozitívne za mňa, cikať vonku. Ako náhle to urobí, proste budeš sa prechádzať po tom sídlisku. Mám klientov, čo sú z toho zúfali, ale docielili vždycky všetci všetko a majú to. Ale odmeníš psa za to, že spravil vonku. Proste to je jedlo a výbuch emócií, hej. Proste chodíš vonku, proste v župane večer, vycikal, vykakal. Super, paráda, tu máš piškot a ideme spať, hej. Keď sa naučí, že otvoria sa dvere, vyjde von, na trávniku sa vycika, vykaká a urobí to cieľene, ja neviem, že si mu niečo nedal, si mu pamosok a on pred tebou došiel na gauč, vyčural sa, námož mu tam ten nos, OK, je to v pohode. Ale určite by som netrestal šteniatko, ktoré ešte ani nevie, kde sa cikať má. To je zaujímavé, lebo sú ešte takéto nejaké mýty, ktoré ľudia robia často, ale že vôbec by to robiť nemali? Mýty, čo ľudia robia a nemali by robiť, no podľa mňa ich bude veľa. To budeme asi musieť konkretizovať, lebo je toho fakt, že dosť. Pri tých možno začiatkoch, lebo snažím sa do toho, lebo sám mám teda psíka a že snažím sa do toho dostať, že dobre, ty tým žiješ 24/7, ale taká tá bežná domácnosť, život je život, teda chodíme do roboty, že ako sa teda tomu psovi venovať tak, aby som, ja bol spokojný, že mám vycvičeného psa a v zásade dobre, môžem ísť na cvičák, ale že viem to zvládnuť aj ja sám, bez pomoci niekoho iného. Určite. A aký je ten liek na to, že čo mám, hodinu sa mu venovať denne, že ako to funguje? Vieš čo, no začneme s tým mýtom a asi najhorší mýt, čo počúvam dosť často je, že začnem sa cvičiť po roku. Že nechám šteniatko, nech vyrastie a začnem cvičiť po roku. To má veľmi veľa ľudí. A dojde ti v roku a mám problém. No, mal by si nastaviť, keď si zoberieš to šteniatko a chceš to zvládnuť v podstate sám, lebo ono to nie je ťažké vychovať si psa. Ideálny scenár je naučiť psa jesť z ruky a z misky. Aby vedel jesť z misky, aby vedel jesť z ruky. To jedlo si on môže odpracovať počas vychádzky. Zoberiem si jeho granulky, nasypem si ich do pamlskovníku, idem sa proste prejsť, najám ho 10-15 minút, nech sa vycíka, vykaká a spravím si 15-20 minútový tréning podľa toho, aký je ten psík veľký, starý, ako je vonku teplo. A počas toho tréningu si ho naučím chodiť pri nohe, podotýkam naľavo, hej, lebo veľa ľudí nevie, kde mám pes chodiť. Naľavo má chodiť. Naľavo má pes chodiť. Sádni, láhni, zostaň. Prepáč, to má nejaký význam, že prečo práve naľavo? Jasné, tam je tých významov veľa. Ono sa tak chodí už dlho. A dajme si také mestské významy, že keď ideš po ceste a nie je chodník, tak kráčaš proti autám, tak máš psa naľavo na krajnici. Ak ideš po chodníku, mal by si ísť napravo a teraz tu máš plot, tam ti štekajú psi, potom si ty a potom je tvoj pes. Pes je naľavo, oproti idúci človek kryje ho pes. Hej, akože podľa toho, ako máš psa, ale tak mal by ťa vedieť ochrániť, hej. A potom tam máme zaužívanú takúto starú vec, že pes chodil naľavo a zbraň si nosil napravo. Hej, to už sme trošku desiatok rokov ďalej, ale väčšina, vieš, držal zbraň, tu ju mal a tak mohol si ju mať aj naľavo, samozrejme, hej, ale proste ľava pes, pravá zbraň, celkovo ľudia vystrelí čokoľvek, ten pes je naľavo, je to lepšie. Tých vecí by sme sa mohli baviť ešte veľa, ale všetci sa tak zlaknú toho, keď im to povieš a náhodou to učili opačne, rýchlo si na to zvykneš a povedia ti, najlepšia hláška je, že ja mám pravú ruku silnejšiu, no však aj ja. Ale proste ty dokážeš to vodítko držať aj v pravej a mať to vodítko takto. Takisto dokážeš mať aj v ľavej. A ty máš ľavú ruku na odmeňovanie. To znamená, že ak ideš von a taká rada nad zlato, krm psa ľavou rukou, maj pamlskovník naľavo, psa naľavo a ľavou rukou krmíš, lebo ako náhle to začneš robiť pravou, tak nie všetci, ale väčšina psíkov ti začne chodiť takto šikmo. Ty kráčaš rovno a on ide šikmo, aby videl na to pravú ruku. Takže on takto na teba pozerá. Hej, takže on ide tuna, ale hlavu si dá popred teba, aj ťa predbehne, aj sa vytočí na šikmo. Po tomto rozhovore začínam mať pocit, že robím všetko zle.
Ale Lebo ono sa ti to odrazí niekedy. Vieš, ten pes, že máš psa, ktorý kráčajú takto pekne vedľa seba a máš psa, ktorý kráča takto a veľakrát je to len preto, že on chce vidieť na pravú ruku, lebo odtiaľ chodí jedlo. Proste v pravej ruke vodítko, ľavou rukou krmím. Okay. Ono neexistuje pravidlo na to, ako to robiť, lebo medzinárodný skúšobný poriadok, keď sa bavíme o kinológii, káže v ľavej a národný, ešte keď som ja robil skúšky, tak nám kázali mať vždy vodítko v pravej, hej. Ja si aj tak myslím, že každému je ako pohodlné. Niekto napríklad cvičí psíka tak, že si dá vodítko do ľavej, pamlsky si dá až sem hore, hej, že vlastne ak kráča, tak odmienia psa takto dole. Každému ako je pohodlné. Ja mám zaužívaný systém, je mi najjednoduchšie mať vodítko v pravej, pamlsky v ľavej a ide to brutálnou rýchlosťou. Dobre, vráťme sa teda k tomu, že ako sa tomu psovi venovať, keď má bežný život ako väčšina ľudí a majiteľov psov má, musia chodiť do roboty, majú deti, proste chodia von na oslavy a tak ďalej, že proste klasický život, tak ako sa tomu psovi, ako by si ty poradil tomu človeku, že ako sa má o toho psa starať, alebo vychovávať ho, cvičiť ho, aby som z toho psa nemal totálnu anarchiu, ale aby som z neho mal trošku uprataného psíka s pravidlami. Hodinu denne, 15 minút, aké sú nejaké rady? Najdôležitejšia je vybrať si vhodné plemeno. To je proste základ, alfa, omega všetkého. To urobí väčšina ľudí chybu. Proste ja neviem, dajme si ľudia, ktorí nie sú športovci, idú proste, kúpia si borderku, lebo je to pekné. Potom sa čudujú, že im to štípe deti do noh, no tak zaháňa ovečky. Štípne ovečku do nohy, ona sa rozbehne. Hej. To je proste alfa omega, vybrať si vhodné plemeno. Potom, ako si povedal ty tú tému, že ako má vyzerať ideálny život, na prvom rade si treba povedať, že či je pes vonku, alebo pes vnútri. V lete je to jedno, môže chodiť hore-dole. V zime maj psa tam, alebo maj psa tam, lebo si nevytvorí podsadu a prechladne ti, hej. Takže ak máš psa vonkajšieho, je to v princípe jednoduchšie, lebo vieš ho nehať na záhrade, trošku sa zabaví aj sám. Ak máš psa v interiéri, potrebuješ ho naučiť režim venčenia, tých časov, kedy chodíš z roboty do roboty, takže to šteniatko ty učíš v podstate hygienu a chodenie von tak, že chodíš často. Hej, zoberieš si šteniatko, papa 3-krát denne, dajme tomu, von chodí 4-5 krát denne za deň, hej, ty vo finále chceš, aby chodil 3-krát za deň von, lebo máš toľko práce, takže pomalinkými krokmi si ho naťahuješ na 2-krát denne jedlo a 3-krát denne napríklad venčenie, hej, takže mal by si ho venčiť v zásade to šteniatko každé 2-3 hodiny, keď si zoberieš úplne malinké a potom už ako rýchlo ti to pôjde predĺžovať ten čas, ten interval toho venčenia a to jedlo ti povie chovateľ ako krmil alebo 3-krát denne, hej. Už málo kto má čas krmiť psa 4-krát denne, ak sa krmilo dakedy, že ti podá chovateľ krma 4-krát denne. Už málo kto, 3-krát denne, väčšina ľudí už začína krmiť, čo mi chodia na cvičák, že už sú v tom tak zbehnutí kvôli práci. A ty by si mal psíka naučiť, že keď vidíte von prvé, čo je vyvenčiť sa, hej. Niekedy nemáš čas, ponáhľaš sa do práce, zaspal si, nenauč psa, že nutne musí to byť hodina. Kľudne mu dopraj, aby zasa si nevytvoril v hlave to, že vycikal si, vykakal si, ideš do bytu, lebo to bude na schvál držať. Ale proste nauč psíka, keď vyjde von, že sa vycika, vykaká a potom tú dĺžku prechádzky, tréning si dávaš ty sám. Psík zvládne, aj šteniatko, aj dospelý pes, kľudne nejakých 15 minút, to tak dajme, zaokrúhlime, tréningu. 15 minút. Zábavného, kľudne viackrát denne. Daj si ráno, večer. Ja neviem, že ja som napríklad môjho psa, keď som sa pripravoval aj na skúšky a trošku viacej som sa do toho zahlbil, že potreboval som mať nejaké rýchle výsledky, tak on vôbec nedal z misky. Hej, ja som si všetko dal do vačku a on si to odtrénoval, vyvenčil sa, ráno si to odtrénoval, nejaký večer si to odtrénoval a všetci sme boli spokojní, lebo v princípe prečo by ten psík mal pracovať pre nejaké jedlo, keď dostane za pár hodín zadarmo do misky. Áno, chápem.